máte pocit, že si teraz užívam? Všetko sa napraví. Môžete nám rozumne vysvetliť, čo robíte polonahý v skrini? Tuto pán. Počuli sme už dosť. Cítim sa jak taký džingolo. Určite ma podvádza. Ešte, že ju podvádzam, inak by som na to v živote neprišiel. Deluxe. Dnes o 20.35 na Jojke.